Já asi poprosím autora o několik slov na téma knihy, kterou sepsal, a pak pak mám jednu otázku, kterou bych vám rovnou položil. 241 stran má ta kniha a pouze 16 na téma chyby projektových manažerů. Není to málo. Ďakujem. Tak najprv k tejto knihe. Som jeden z autorov, druhý autor je profesor Igor Trávnik. A môj predchádzajúci predchodca z hľadiska prezidentovania spoločnosti pre projektové riadenie. Pred zhruba 2 rokmi sme sa rozhodli, že napíšeme niečo, čo sa bude vymykať bežným knihám, a to bude konkrétny postup, krok za krokom, čo má projektový manažer urobiť, aby mal profesionálne riadený projekt. Bola to veľká ambícia, preto nám to trvalo tak dlho. A po 2 rokoch máme dnes pripravenú slovenskú aj českú verziu tejto knihy Úzda na projekt. Myslíme si, že je to troška výnimočná publikácia, poviem neskromne, a verím, že pomôže projektovým manažerom, projektovým kanceláriám, aby si v tom listovali, aby pozreli, čo je potrebné v tom ktorom kroku urobiť. Navyše sme pridali k tejto publikácii CD 28 šablónami. Jeden užívateľ tejto príručky nám povedal, že sme šli s kožou na trh, keď sme povedali, že tieto šablóny sú dobré. Dosť veľa sme na týchto šablónach robili. To sú súčasťou knihy. Potom sme si povedali, že verejná správa, tak u vás ako aj u nás, má určité medzery. Tak sme pripravili takú sprievodnú publikáciu pre obce, mestečka a tak ďalej, kde vlastne hovoríme o tom, ako riadiť projekty, hovoríme o scenároch, ktoré sa môžu vyskytnúť. Vymysleli sme si mestečko Podhorské Teplice, dúfam, že také neexistuje ani u vás. A v tých Podhorských Tepliciach hovoríme o tom, ako určitá starostka, dámy, riadi projekt a ako vlastne zasahuje do práci projektového manažéra, a hneď po scenári, ktorý sa udeje, je komentár profesionálov, akože nás dvoch, kde hovoríme, to a to bolo chybné, to a to nebolo spravené. Takže táto publikácia je teraz k dispozícii pre tých, ktorí majú záujem. Verím, že bude mať aj u vás nejaký priebeh, to uvedenie do života. U nás po 3 týždňoch publikovania tejto publikácie sme predali 560 kusov cez stránku uzdanaprojekt.sk. U vás je to stránka uzdanaprojekt.cz, takže máte tieto dni ešte možnosť si prelistovať tejto publikácii aj zajtra. Publikáciu má komora u pána Olivera Čapčíka, takisto spoločnosť pre projektové řízenie u vás, ktorá vlastne je takým podporovateľom tejto príručky. Takže asi toľko o tejto knihe. A ohľadom tých chýb, tých 16 strán chýb je vlastne taký sumár, taký výber toho, čo všetko sa v tejto publikácii hovorí, a bližšie je to rozpísané na jednotlivých stranách. Keď sme robili konzultačný deň pre projektových manažérov, zhruba pred 2 týždňami, tak jeden projektový manažer povedal, že najviac, čo si cení na tejto príručke, je kontrolný zoznam. Čiže dokončím plánovanie a mám kontrolný zoznam, či som všetko prešiel, či som o ničo nezabudol. Takže asi tak sa v tejto knihe. Co je v tých 16 stranách chyba? V tých 16 stranách chyby sú rozdelené do 3 skupín. Sú to technické chyby, to znamená, neviem plánovať, neviem navrhnúť prostriedky, neviem navrhnúť ľudí, neviem navrhnúť, ako riadiť kvalitu a tak ďalej, to sú technické prvky. Potom druhá skupina veľká sú sociálne, dneska veľmi často zaznelo, aká je potreba zvládnuť tie sociálne, mäkké zručnosti, pán Kudor, takže neviem povedať, soft skills, zručnosti. A tretie je zvládnuť prostredie projektu. Je to oficiálne delenie vlastne kompetencií alebo spôsobilosti projektového manažéra. A v týchto chybách je povedaná, chyba sa udiela v tom a v tom, dopad tejto chyby je taký a taký a riešenie, ak sa tejto chybe predišlo, alebo aspoň sa zmiernil dopad, je taký a taký. Čiže snažíme sa dať odpoveď na tieto otázky, iba ich vymenovať tieto chyby, ale nájsť odpoveď. Já ještě to hlavně představím do dalšího prezidenta. Tentokrát společnosti pro projekt... Nebojte, prezident republiky dneska fakt nemůže. Společnosti pro projektové řízení v České republice je pěkné, když tak prezident je takto způsobem. Pan Michal Motal se věnuje řízení projektu od roku 1996, zejména oblasti poradenství, spojeného se zavedením systému řízení projektu a zlepšování kultury ve společnostech. Členem SEPLŽ je v podstatě od roku 2003, to znamená téměř 10 let.
Prezidentem byl zvolen v roce 2010. Můžete teda, mohu vás poprosit, můžete říci, jak se týče k vašemu mluvčení této. Děkuji. Já musím říct, že Musíme tomu nutně říkat bod 3, že jaký slovo teď. nechám to být. Musím říct, když jsem vlastně loni tady s Ludou letěl do Lisabonu na nějaký workshop letma, tak mě tam zmínil o takovéhle knize a posledně, když jsem byl požádán jako prezident, jestli bychom mohli jako společnost knížku vtisknout si svůj odborný palec, tak jsem neváhal téměř ani vteřinu. Nějakou chvilku to samozřejmě trvalo, než můj analytický mozek to zpracoval, ale aniž jsem věděl, co v té knize bude, tak jsem okamžitě řekl, tak jak znám Luda, jak jsem ho poznal, že to musí být fantastická kniha. A musím říct, že ta knížka je opravdu vynikající, protože já fakt tu knížku žeru. Dneska jsem se tomu poprvé jsem dostal do ruky. A děkuji. Listoval jsem si několikrát během toho dne a doporučuju. Takže je to vidíte, opravdu teď kniha. Living Cooking Show, ten je tohle. Já bych s dovolením tu knížku poctil, jestli mohl někdo podržet mikrofon, abych mohl do toho zároveň. Pan prezident Jsem dlouho neotvíral žádný problém. předváděl živou show, určitě Já té knize přeji hodně úspěchu, aby si hrál daleko více lidí, než jenom já. Teď můžu, ať se ti daří na tom trhu mezi projektovými manažery a mezi všemi. Prosím. Knížka těch nahlédnutí. musím říct, pane prezidente, že to je poprvé, co jsem nějakého prezidenta dělal kníže. Tak, přátelé, já myslím, že máme pokřtěno, nicméně ještě pan autor by se měl buď to pokřít druhé vydání, nebo to původní. Jednak ďakujem a ešte by som chcel pozvať pána Klusoňa, prezidenta komory, pretože som mu mohol darovať. Nie tú knihu, ktorá bola pomaličky zožraná, ale ďalšiu inú, ktorá mu určite patrí do ruka, to čo robí pre corporate management u vás v Českej republike. A prezident dostane od pana amerického prezidenta dál. Dámy a pánové, co máme do prezidentování? Blahopřeji Alžoru ještě jednou a Petro, teď už můžeme vesele rautovat a v 16:30 pulsovat. Tak, děkujeme.